Aké zvyky zvyknete dodržiavať na Silvestra? Na Silvestra to veľmi nie. To ja, no, tiež večeriame, ale už len kapusnicu takú mesovú, lebo túto na Vianoce to je len s rýbami, to je taká pôstna. Taká mliečna. Mliečna, no smotanová. A túto už potom s mesom takú kapusnicu. My už veľa večer nemôžeme jesť, tak to skore jeme. A muž má rád tú rybu ešte, ale ja si radšej dám opekance ešte. No už potom bežne na druhý deň. A silvestrujete skôr teda asi už doma? A doma len už. Už sme doma len na televízor a tak. A v mladosti? No v mladosti to sme chodili na zábavy alebo čo to. Ale to už. Muž ten už nevinde z domu, ten na nohy nemôže a ja sama zase nejdem. Počkajte aspoň na ohňostroj, máte radi ohňostroj? To som hore. Je, že to u nás sa striela okolo, to sa nedá spať. A dívam sa z okna, vidím. Tak len tak. A aký máte najlepší silvester, na ktorý si tak najradšej spomínať? Ako na čo? No, že ktorý bol pre vás taký najlepší, nejaká zábava, alebo niekde s priateľmi, s rodinou, alebo tak, že za mladý napríklad. Aj, to je už dávno. Všetky boli dobré. Všetky boli dobré, keď sme boli mladí, zdraví. Ale tak teraz s priateľmi, keď posedenie a s rodinou hlavne, s deťmi. Vnúčenci, to je moje všetko vnúčenci. Takže už len na tých sa teším vždy. To je krásne, určite. A ešte prosím vás, by ste nám povedali, že či si teda zvyknete dávať novoročné predsavzatie? Ja to si nedávam. Veľa razy si poviem, že predtým, keď som bola mladšia, musím schudnúť, to sa mi nikdy nepodarilo. Tak sa snažím zdravo žiť a ako sa mi dá, nejaké predsavzatia si nedám. Fajčím, nefajčím, piť, nepijem, tak nemám čo. Vieš, aké mávate zvyky na Silvestra? Na Silvestra? My tam chodievame a... A kde chodívate? Silvestru... Na meste. A zvyknete teda najprv byť doma, asi sa navečeriate, hej, ste spolu s rodinkou a potom jete na meste? A máš rád ohňostroje? Najradšej. A vydržíš byť hore až tak dlho? No a keď je to až do 10, tak to hej, ale keď je to už do 12, tak to... Aj tancuješ na námestí? A aký bol tvoj najlepší Silvester, na ktorý si pamätáš? To si nepamätám. Takže dúfam, že ani na najhorší si nepamätáš. Tak asi najlepší bude s rodinou, však? Taký. Aké máte zvyky na Silvestra? No, ja bývam väčšinou na Silvestra u otcina a vtedy si bereme veľa kamarátok, potom u nás prespia a keď už všetci zaspíme, pustia ohňostroj. Takže riadna party. A ohňostroj myslíš ako, že vy si sami robíte? My kupujeme a potom velikánsky bum bum, bac bac. A nás to vždy zobudí. To znamená teda, že máš rada ohňostroje. No. Tým pádom. A aký bol tvoj najlepší Silvester? No, čo si najlepšie spomínaš? Minulý rok u nás bolo veľa, veľa kamarátok a prespali u nás. Ledva sme sa tam zmestili a boli ešte ich rodičia a to bola veľká sranda. A čo ste zvykli tam robiť? No, hrávame plejko, potom pozeráme strašidelné filmy, strašíme sa a všetko možné. A pri tom strašení sa nebojíte? Nie, lebo my všetky máme radi horory a také strašenie. Super. A dávate sa nejaké novoročné predsavzatia? Nie veľmi, ale... Jedenkrát sme to robili, ale už nie, lebo to zle dopadlo. A spomína sa aj na nejaký, že taký Silvester, ktorý sa ti až tak moc nevydrel, alebo nepáčil? Nespomínam, lebo asi minulý rok to bola sranda. Všetky boli super a skvelé, čo je výborné. No, áno. Aké zvyky dodržiavate na Silvestra? No na Silvestra
taká honosnejšia večera býva, jednohúbky musia byť, u nás len detské šampanské sa pije, lebo nikto nepije. O polnoci všetci sú vonku a tam si pripijame aj so susedmi a ohňostroj takisto musí byť. Dokonca vydrží aj 5-ročná dcéra na ohňostroj. No a tak zhruba do jednej vonku bývame so susedmi a potom spať. A doma ste vlastne teda iba rodinka a potom sa stretnete pred výtokom teda s tými susedmi. Áno, áno. Ja s manželom, s dcérou a moja mama, ktorá je už imobilná, takže tá len vnútri. A keď ste boli napríklad akože ešte slobodní, tak ste zvykli chodiť na nejaké chaty, alebo skôr ste teda... Ja nie, ja som bývala vždy doma s rodinou. Tak pekne pokope. Áno. Aký bol váš najlepší Silvester? Najlepší Silvester? Viete, že sú všetky rovnaké. Nie je žiadny taký, ktorý by som si výnimočne pamätala. Ale všetky boli dobré? Všetky boli dobré, pravda. Príjemná atmosféra? Príjemná. Takže našťastie žiadny zlý nebol? Nie, to nie. A dávate si aj novoročné predsavzatia? Dávala, ale za každým to vydrží tak najviac týždeň, takže nedávam.